prazer estar indo pra outra coisa, né? Vážení občania a korheli ožrania, nadišiel smutný čas pochovať basu zas. Už si nám dohrala, struny dotrhala. Do jamy ju vložme, páleným obložme. Rozlúčka so zosnulou basou sa uskutoční v sále kultúrneho domu o 18. hodine. Po programe započne veselica. Na rastcesti obce je pripravené občerstvenie a zabíjačkové špeciality. Prosíme občanov, aby bolo upustené od kvetinových darov, ale aby sa v hojnom počte zúčastnili tohto smutočného obradu. Všetkých vás srdečne pozývame. Musíme, ktoré okno je drží. Oh, yeah.
dozadu nosím nás. Vážení občania, koreli ožrania. Nadišiel smutný čas pochovať Basuza. No poď, však ide. Poďsem. Ale však teda, keď nemôžem. Poď. Hey! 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 H